YouTubeáci a vítajte u ďalšieho videa. Dneska si spravíme raid farmu. Ako vidíte, už som niečo pripravil, aby sme to nezdržiavali, aby to nebolo moc dlhé. Takže prepneme sa. Môžete si to spraviť na suchu. Ja to mám a najlepšie je pri tom pri tej vežičke, kde sú tí, čo po vás strieľajú furt. Nájdete si takto, ja to takto spravím. Nájdete si, akože vykopete si takto 3 a z každej strany je takto 8 blokov a 8 blokov. No a potom dáte to posleby tuto. Ja som si to spravil takto na vode a trošku to outpost sa to volá, myslím, že alebo tak nejako. No a čo máte ten, potom to takto vlastne ako keby spojíte takto 8 blokov, hej. Potom dole pôjdeme 28 blokov, toto si dáme sem a budeme potrebovať 3 tieto. Tu si dáme truhličky, tuto je 20, sme na 28, akože 28 blokov dolu od toho hore, hej. Takže tu dáme truhličky, no môžeme to aj takto, tak, tak. No a dáme tu, ale shift, tak, aby to išlo do, ide to do, ide, dobre, no a ešte tu, tak, a teraz potrebujeme pol bloky, čiže tuto je 27, hej, to je akorát tá výška, že keď spadnú, tak im to ubere tak, že pôjdu dolu na jeden hit. Takže tuto dáme pol bloky, tak, a tuto kamienky, takto, a tuto raz, dva, tri, a tuto budú padať a vidíte, že tuto máme krásny priestor na sekanie, hej. Hovorím, že keď spadnú, tak to pôjde, tak pôjdu na jeden hit a lúd pekne do čestky. Teraz ja som si to už pripravil takto, že som si spravil aj východ, západ, sever, juh, hej, vás tu, a tohto ešte nemám, chcem hlavu tohto myslím, že ešte nemám. Hej, ty si mi ho odpálil a ja som chcel jeho hlavu, ty. No dobre, no, tak nič, no. Sa mi tu aj spavnujú monštra, čo môže byť aj tiež dobre, akože. Tak, ale teraz budeme potrebovať, alebo ja sa idem vyspať. Umies. Aspoň vám to ukážem trošku doma. Dobre, vyspíme sa. Dobre, vyspatí sme, ako vidíte, tuto, v tejto miestnosti sa trošku to zmenilo. Tak to vám to pomaličky ukážem a toto som si spravil akože, vidíte, nejaké raidy som spravil, lebo som si nevedel spomenúť, je to akože, presne ako si to robí, tu tam mám ten Wither Roses, toto som si spravil ako taký oltárik, že akože samurajský meč, hej, tuto, Totem of Aedae, ako sa to volá? Totem nesmrteľnosti, no. A to je vlastne hlava toho kostľujúceho koňa. Tu mám nejaké elitry, no. A nie, počkaj, toho vesničana mám hlavu. Áno. Toho mám. Dobre, ideme naspäť back. No a teraz budeme potrebovať tieto. Počkaj, takto.
Hotovo, hotovo. Zobral som si tie, čo som už mal narobené, takže... A teraz potrebujeme shift tak hore. Ešte raz takto hore. OK. Tak a teraz to budeme okolo. Teraz to potrebujeme okolo dať. Dúfam, že to robím správne, teraz si ne... Tak a... Teraz takto. Áno, áno, dobre to robím, dobre to robím. Vy čo nemáte napríklad vietanie... ale nie. Vy čo nemáte napríklad vietanie... tak si tu dáte iba nejaké bloky, hej, akože... Není to... Není to nič... strašného. Toto tu bude, hlavne kvôli tým veľkým bíkom, čo na raidoch bývajú. Tak, OK. A tu si dáme hlavu. A počkaj, aj shift. Tak. Dobre. A oni vlastne, keď prídu sem, tak budú horieť, no. Po prípade ešte... Ale, tak. Tak toto môžeme zakryť. Takto. No a toto by sme mali. Dobre, a teraz budeme potrebovať vodu. Voda, vodička. Raz. A tuto raz. A vidíte, pekne to ide k tomu. A kybliky si dáme takto. Keď tak, ako si spravíte nekonečný zdroj vody, hej, ako a potom to budete naberať, že keď náhodou nebudete pri vode. Tuto drohu. Tom. Tuto drohu. Teraz, ježiš, teraz si spomenú na to, ako tú vodu len to ako spraviť. Tak, no proste tak, aby vám tiek. Tak. To. Dobre, a ešte tuto. No proste spravíte, počkajte, ja to spravím tú vodu, hej. A niecom tu tak, aby vám to tieklo. A toto je moc. Ale ja to porobím a hneď som tu. Tak vodu by sme mali, hej, budete to dávať akože, tuto si to dáte sem, hej, tuto do tých rohu a potom čo vám v strede vznikne ten pásik, tak tam dáte a potom objedno sem a sem, hej, tak aby vám to zostalo tuto. No a ešte to som zabudol, že tuto ako máme tohto tu, tuto, tak tu je vesničan, na to som zabudol, to je veľmi dôležitá vec, dajte tam vesničana, teraz vám ho neukážem, alebo síce teoreticky by som mohol, počkaj, takto. Tak, tu vám ho ukážem. Tu máme vesničana. Toto je dolu. Má tu posteľ, má tu faklu, aby sa mu tu nič nespawnovalo. A
a volá sa Tomáš Je. Tomáš Je je môj odoberateľ, takže na jeho počest, je vlastne taký sponzor môjho YouTube kanála, že... Počkajte, ja ho zakryjem tohto. Tak. No a toto môžeme dať. To pôjde do truhličky, takže tam to nájdem. Už ma to sťahuje dolu. No a my pôjdeme nájsť to, potrebujeme toho šéfa s tou vlajkou. Takže ja idem nájsť, hovorím, že je to najlepšie pri tom si to spraviť, ale ja ho idem nájsť a hneď som tu. No tak konečne sme to našli po 40 minútach, skoro 3/4 hodine. A máme tu aj toho šéfa, poď sem. Ja mám výhodu, že poď sem. Zabijeme ťa. Potrebujem teba zabiť. Preto je to dobre. Tak, máme tu značku Raidu. Ja dám back. Preto je to dobre mať blízkosti, lebo potrebujete byť tuto dolu, aby začal Raid, hej. A už vidíte, že nájazd sa pripravuje. Je to také slabé. Mám trošku aj stíšené tie zvuky a Raid je nad nami. Vďaka tomu vesničanovi. No a za chvíľku by mali padať dolu. A tu máme ešte, tu sa mi zabil nejaký ten zombík. Tam spadol creeper. No a počkáme chvíľku. No poď. No ideme, no poďme chlapci, kde ste? Nezdržujte. Dúfam, že som to nepokazil tým, že som tam spravil tú platformu. Neviem, idem sa na to pozrieť. Ale teoreticky by to nemalo byť. Ale mám výhodu, že môžem lietať. A kde sú? Oni sú tuto všetci. Prečo sa spavnuli tuto? Prečo sa spavnuli tuto? Asi tú platformu bude musieť väčšiu spraviť. A že prečo nejdu? No tak chlapci, ja vám spravím cestičku. Ja vám spravím cestičku a môžete prísť. Dobre, hen to ako nestria. Hlavne sa nezabíjajte navzájom. Hej. No a tu sú, dobre. Vidíte na jednu ranu. Na námeči mám looting 3, ďalší raid, a už máme emeraldík. Ďalší emeraldík. No poď, nájazd. A vlastne ten posledný, ináč čo som zistil, že keď dokončíte raid a stanete sa s tým hrdinom vesnice, tak keď prechádzate cez tú vesnicu, tak vesničani vám aj hádžu, nie že len máte vlastnejšie obchody, ale aj hádžu nejaké tie, nechce niekto voľno, teraz nie. Vám hádžu nejaké itemy, ja som dostal už krúžkovú zbroj a také vlnu vám hádžu, jedlo, proste, dobre, ja sa s vami lúčim,
prepáčte, že to takto zblblo, som blbý, hento ako, že prvýkrát som to robil na vode, hej. Takže asi tak. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Dobre, čaute YouTubeáci a ďakujem vám a nezabudnite, že po konci toho raidu budete mať aj ten potom ovo aj dining. Dobre, čaute YouTubeáci, ďakujem vám a nezabudnite po mne povedať známym, nech nás je čoraz viacej. Nezabudnite, že keď dosiahneme 2000 odobrateľov, tak sa dám ostrihať. Dám ostrihať tie moje dlhé vlasy. Takže máte čo robiť, aby ste mi pomohli v tom, ak ma chcete vidieť ostrihaného. Dobre, čau.